hlavne pre hrdosť Slovenska, nie mimo. Pod štátnym znakom za zvuku hymny a slzy v očiach. Nech má každý občan slovenskej ulice, obce či mesta. Ja chcem dožiť sa dňa, keď rúžami vysiata bude cesta a po nej bude kráčať človek, čo spôsobil prevrat. Človek, ktorý založí stranu s heslom Slovensko mám rád, pretože vtedy bude cítiť s národom, ako by bol jeho brat. A preto nás stokrát zvolávam, príď už niekto. Ľud čaká na spasiteľa ekonomiky, nech zmizne už peklo terajšieho systému, kde tunelácia je hlavnou časťou problému. Tento revolučný rap nech dostane sa do uši celému Slovensku. Možno, že niekto pochopí výzvu na pomoc Slovensku. HZDS, SDK, SMK, SNS. Je to aj tak o tom istom, všade vládne stres. My dokedy budeme prechádzať krstom, čo sa volá trest. Osamostatnení sme Slováci spolu a predsa je každý sám. Egoisticky vystavujeme svoje tváre ako zo zlých reklám. Ak niekto potrebuje pomoc na ulici, tak sa iba prizeráme. Hovoríme rovnakou rečou a predsa si nerozumieme. Rómovia z osad využívajú práva patriace iba pre nich, čo sú iní ako my, chránení zákonom, robia zo seba jednotých. Že oni nevedia písať alebo nevedia čítať, jediné čo vedia je peniaze počítať. Nehovorím rasistickým tónom, ale tónom, že mám už toho dosť. Cigáni z osad okradajú východ a my nemáme z toho radosť. Prizerať sa, no ubližiť im nemôžeš. Východ chce farmársky zákon, lebo dôjde na nože. Problém za problémom vedie k likvidácii štátu. Vláda nemá finančné prostriedky a my z nášho platu máme mať. Hej Miky, aj ty Rudo, nedajte sa vysmiať. Vy všetci ste len figurky, čo hrajú hru v divadle Slovenský štát. A to za predražené vstupné, kde v hre sú slabí herci. No raz príde vykupiteľ a vy všetci na koberci priznáte svoje podvody. A tak betón o nohy a hodiť vás do vody. Srdcom prenasledujem správny smer štátu. Ale jedno viem, že stal by som sa obeťou atentátu, pretože moja politika by im nesedela, mal by som smolu. Pretože takto to u nás je. Ak si s ľudom, tak si proti vláde. To iba počas volieb vkladaš klamstvom do uši nádej. A za naše dane, Bože, nech konečne ten správny čas nastane, kedy slovenský národ na nohy vstane. A ja postavím sa za ne, za myšlienky také, ktoré znížia naše dane a pošlú celý ekonomický systém dopredu. Trest smrti vrahom a násilníkom žien a zlepšíme dobu. 100 rokov basí tunelárom, úplnú smrť fašizmu. Rovnaké práva Rómovia a my bez podozrenia z rasizmu. Ak tieto elementy vyriešené budú, dožije sa vláda spokojnosti slovenského ľudu. Pretože spokojnosť ľudu je prvoradý element. Ukazujme nespokojnosť naďalej jasnejšie a jasnejšie. Nech pochopí konečne to aj parlament. Ľudia, nech pochopí to konečne parlament, že potrebujeme zmenu k lepšiemu. Revolúcia za lepšie Slovensko! Revolučný rap! Revolúcia za lepšie Slovensko!